Po víkende vitajte pri televíznych správach v slovenskom jazyku. Premiérka Anna Brnabičová spolu s ministrom poľnohospodárstva Branislavom Nedimovičom dnes navštívila poľnohospodárske gazdovstvo Jagodičovcov v dedine Stojnik. Ide o rodinu, ktorá využila dotácie ministerstva na podporu mladým poľnohospodárom. Brnabičová povedala, že investovanie do mladých výrobcov a do poľnohospodárstva je najlepší spôsob investovania a dodala, že existuje čoraz väčší záujem o program podpory mladých výrobcov. Minister Nedimovič sa pochválne vyjadril na adresu rodiny za to, že zostali na dedine a že sa rozhodli grant vo výške 1,5 milióna dinárov využiť na kúpu 75 jahniat. Nedimovič ďalej uviedol, že 3000 ľudí dostalo prostriedky ministerstva a využilo ich na podobné účely a uviedol, že majú 3 mesiace na to, aby začali realizovať túto investíciu. Podľa jeho slov je to ukazovateľom, že mladí chcú pracovať a chcú sa vrátiť na dedinu, čo je aj podstatou celého projektu. Riaditeľka COVID-nemocnice v Batajnici Tatiana Adžičová-Vukičevičová vyhlásila, že sa rapidne zvýšil počet nakazených, u ktorých je zaznamenaný ťažký priebeh korony a odkedy je táto nemocnica otvorená, počas uplynulého víkendu mali najťažšie dni, prijali vyše 190 pacientov. Odkedy pracuje naša nemocnica, nemali sme ťažší víkend. Za 2 dni sme prijali viac než 190 ľudí a za posledných 5 dní to bolo až 500, povedala Vukičevičová a spresnila, že v nemocnici je voľných už iba 50 lôžok. Epidemiológ a člen krízového štábu Branislav Tiodorovič dnes vyhlásil, že je nevyhnutné, aby sa pracovný čas reštaurácií, kaviarní a rôznych ďalších prevádzok ešte raz skrátila to na dobu počas jedného týždňa, aby boli želané výsledky viditeľnejšie. Pre TV Pink povedal, že zdravotníci v krízovom štábe nie sú spokojní s výsledkami, ktoré priniesol skrátený pracovný čas počas predošlého víkendu a na zhodnotenie účinnosti opatrení je podľa neho potrebné, aby boli v platnosti aspoň 3 týždne. Ďalej uviedol, že je najvyšší čas, aby ľudia pochopili závažnosť situácie. V útorok opäť zasadne štáb, aby rozhodol, ako ďalej postupovať. Pozrieme sa aj na štatistiku posledného dňa, ktorá je zverejnená na stránke COVID-19.rs. Na tejto stránke sa údaje aktualizujú denne o 15. hodine. Teda za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 13 596 ľudí, z nich 4 091 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, počas celého víkendu bolo zaregistrovaných 49 novonakazených a momentálne je v našej obci spolu 257 aktívnych pacientov s diagnózou koronavírus. To sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Naďalej platí to hlavné pravidlo ROR, teda rúška, odstup ruky. Minister školstva Branko Ružič uviedol, že rozhodnutie o tom, aby stredoškoláci prešli na online vyučovanie, bude platiť od 8. do 12. marca. Aj keď situácia na stredných školách ohľadom výskytu koronavírusu nie je alarmujúca, je to jedno z preventívnych opatrení, aby sa zabránilo šíreniu vírusu v čase, keď sa celkový stav v krajine zhoršuje. Žiaci na prvom stupni základných škôl zatiaľ idú na vyučovanie riadne priamo do školy a druhý stupeň kombinovane. Počas minulého týždňa v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove v organizácii občianskeho združenia Naše mesto, naša starosť a v spolupráci s nadáciou Tiana Jurič bola zrealizovaná dielňa so žiakmi 6. a 7. ročníkov a ich rodičmi na tému o bezpečnosti na internete a o nebezpečenstvách, ktoré môžu mladých zlákať na sociálnych sieťach. Dielňu viedol Igor Jurič, v rámci programu boli premietnuté dokumentárne filmy a kvôli veľkému záujmu sa rovnaká dielňa zopakuje aj v blízkej budúcnosti. Vo svete kresťanov 1. marcový piatok patrí už tradične Svetovému dňu modlitieb žien. Pri tej príležitosti sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove konal priliehavý program, ktorý bol zostavený z modlitie, piesni, kázne a tiež krátkej videoprezentácie o štáte Vanuatu, pretože práve ženy z tohto štátu, z tohto ostrova v Tichom oceáne pripravili modlitby pre celý svet. Význam modlitebného dňa žien je presne v tom, že vlastne ženy sa spoja v jednom dni v celom svete, v celom kresťanskom svete k tomu, aby vyjadrili svoje modlitby, aby spoločne rozmýšľali nad jednou témou, ktorá je zvolená, nad jednou krajinou, ktorá zväčša je
neznámou, menej známou krajinou pre nás, napríklad v Európe. Vanuatu, ktorá je zvolená tohto roku, aby pripravila program, je celkom jedna neznáma krajina. A vlastne my vyjadrujeme svoje prosby k Pánu Bohu za ženy, ktoré žijú tam. Dozvieme sa o tom, a v akom prostredí, v akých problémoch možno žijú tie ženy, a môžeme sa spolu modliť za to. Je to krásne memento pre všetky ženy tohto sveta, ktoré sú zjednotené v Kristovi, ktoré vlastne sa takto modlia už rokami, pretože vlastne je to krásny deň pre všetkých nás, aby sme aj o sebe možno rozmýšľali, o kontexte, v ktorom sa my nachádzame, aby sme si všimli aj svoje vlastné potreby, svoje problémy, problémy druhých žien, ktoré žijú medzi nami, a aby sme možno mali trošku empatickejšie srdce aj na to, čo je medzi nami. Na dnešný deň v roku 1909 sa narodil prvý školený herec vojvodinských Slovákov Svetozár Svetohurban. Narodil sa v turčianskom Svetomartine, bol najmladším vnukom vodcu slovenského národa, doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Ako 5-ročný sa s rodičmi presťahoval do Starej Pazovy, kde sa jeho otec zamestnal v Staropazovskej banke. Bol hercom Srbského národného divadla v Novom Sade a Slovenského národného divadla v Bratislave. Zomrel tragicky v mladom veku, utopil sa počas plávania v Dunaji v Zemune 30. júla v roku 1933 vo veku 24 rokov. Tak ako dnes, aj zajtra sa v Starej Pazove v priestoroch divadelnej sály budú premietať filmy. O 17. hodine začína švédsky animovaný film pre deti o rozmaznanej mačke s názvom Pelé bez chvosta a o 19. hodine film pre starších divákov Berlín Alexanderplatz. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený iba s rúškom. Najmladšie družstvo volejbalistiek v Superlige Srbska sa prebojovalo do polofinále play-offa. V sobotu v rámci revanš zápasu štvrťfinále volejbalistky jednoty zdolali Červenú hviezdu výsledkom 3-1. V prvom a druhom sete boli Staropazovšanky lepšie, tretí set sa podarilo vyhrať Belehraďankám, ale hostkám to nestačilo na víťazstvo. Začali robiť chyby najmä pri servise, a teda s výsledkom 3-1 zvíťazila jednota. Prvý zápas polofinále sa odohrá 20. marca v UBE a stretnú sa tu volejbalistky Staropazovskej jednoty a hráčky z UBU. Potom revanš sa bude hrať o 3 dni neskôr v Starej Pazove. Ešte víkendové futbalové výsledky. Počas víkendu boli odohrané futbalové zápasy 20. kola Srbskej ligy Vojvodiny. Omladinac z Nových Bánoviec v Belegiši zvíťazil nad mužstvom Bačke 1901 zo Subotice s výsledkom 2-1. Jednota na svojom teréne prehrala s borcom zo Sekule 0-3 a Dunaj remizoval 0-0 s mužstvom Vojvodiny v Perléze. Momentálne sa Omladinac nachádza 10. v tabuľke, jednota je 13. a Dunaj 18. V 18. kole Vojvodinskej ligy skupiny Juh Podunavac na svojom teréne porazil Mladosť z Báčkeho Jarku s výsledkom 2-0. Srémac vo Vojke vyhral nad OFK Jugovič Skáče, výsledok je 3-0. Radničky z Novej Pazovy prehral v Rumenke s jednotou Rumenka 0-2 a Jadran remizoval 0-0 v Novom Sade s mužstvom Červenej hviezdy Nový Sad. Srémac je na tabuľke 10., Radničky 12., Podunavac z Belegiša 13. a Jadran 17. V útorok polooblačno, slnečných lúčov však pomenej, a to najmä z rána. Počas dňa už viac oblačnosti. Teploty od minus 2 do 7 stupňov, mierny vietor zafúka zo severovýchodu. Podobne bude aj v stredu a od štvrtka očakávame mierne oteplenie, keď maximálne hodnoty v teplomeri vyskočia nad 10. Vo vojvodinskom kalendári stojí pri dnešnom dátume zmienka Deň žien. Milé dámy, veríme, že ste sa počas dňa mali spokojne a príjemne a želáme vám ešte krásny zvyšok dňa.